lítka najviac a tak ďalej. A dá sa to potom zastaviť tiež za pol roka, oni to majú roboty ešte stále a všetci majú roboty, že ale už sa to vyrovnáva a už potom už sa to reguluje a stále to každý týždeň, buď u mňa sa stretávame, pozrieme to, oni sa kontrolujú v zrkadle, tie zmeny to musia byť. Adela, ty si u pana Jarabka najdlhšie, tuto od nás, čo tu sedíme. Aký je on tréner? Mne príde prísny, že jednoducho stále dozerá na tých svojich zverencov. Berieš ho aj, alebo dá sa povedať, že niekedy už proste chceš aj sama podľa seba si to robiť? Veď už máš tie úspechy, máš svoju hlavu. Tak určite je prísny sem tam. Sedíš blízko vedľa neho. Ale určite dokáže hlavne pomôcť. A vlastne s tým účelom, za tým účelom je aj prísny. Chce pomôcť. No, je to fakt, že aj keď človek je prísne, alebo tak, že trošku odmeraný na nich, je to len kvôli nich dobre, lebo ten tréning... Ale vy nepôsobíte ako človek, ktorý by kričal na svojich zverencov. No, teraz nie, ale ja, keď príde Adela cvičiť, tak si sadneme, alebo tak 5 minút, reko, poď, máš tam doskopu kamarátov, nechcem počuť slova, hodinu, ty budeš cvičiť, ani od nich. Sedím 5 minút, až ich počujem vyprávať nervy, letím do fitka a už sa to potom to akože napraví. Lebo naozaj to je tá koncentrácia, to by sa človek čudoval, to je mozog, sval a to musí ísť. A to keď uteká, tak potom ten stupeň potom je nižší, nižší. A namiesto zlata môže byť striebro a tak ďalej. Naozaj treba byť akože prísne, ale zase trošku brať to tak po tej psychologickej stránke, že nebyť arogantný alebo čo tam zjazdiť a tak ďalej, aby som psychicky zničený. Takým spôsobom by som ešte trošku potiahol dopredu, cvič. Ide to pre teba, oplatí sa to, ja chalanom tam zjazdím, nech sa bavia sami za sebou a tak. Tento šport, vlastne vy mať, my vieme o Adele, že je veľmi úspešná, aj sa o nej čo to popísalo, ale o tomto športe sa predsa nepíše tak, ako o inom. Máte ešte nejakých úspešných, nádejných športovcov, o ktorých by sme teda mohli vedieť? Ježiš, máte ešte nejaké SA? Teraz momentálne, čo sa týka súťaženia, ani toto je to... Možno najlepšie, čo máme zatiaľ a celkom dobré, čo sa týka juniorskej prezentácie, ale už sa mi najarchistajú dva muži. Pokiaľ budú zdraví, veľmi slubné, určite. Neviem, Pieto, či bude skúšať jar ešte mužov, možno ukáže čas. Tá klasická kulturistika, možno, že sa vám páčila, Romana by sme chceli. Čiže na jar by sme zase išli stavať, Adela samozrejme tam obhájiť to majsterstvo Európy, ale dvaja muži pribudli, veľmi dobrý, spravený už, nejaké tie chyby sú tam zase len s tými nohami, lítkami. Čiže na jar môžeme byť dosť také silné družstvo. A čo nás súťažilo, naozaj, ja neviem, Jaro Vojtek, Jano Fandro, Peter Ukropec, ja neviem, to je strašná sila. Aj z Trenčína veľa ľudí, nechcem nikoho, že nespomeniem, ale veľa, veľa už odprezentoval za naše fitko. Pokiaľ by ich chceli vidieť, tak sú naše steny píšu históriu o fitness center, takže sa tam na plagátoch. Chalani, aké máte možno ambície v tomto športe? Čo by ste chceli dosiahnuť? Predsa len na tej prvej súťaži ste mali veľmi dobré úspechy na tom Grand Prix v Dubnici. Posunulo vás to ďalej pravdepodobne? Chcete ísť ďalej? Určite áno. Pokiaľ budú finančné prostriedky, tak chcem sa tomu naďalej venovať. No, uvidíme. Čo pre teba tento šport znamená? Pre mňa to znamená veľa. Už len kvôli tomu, že sa mi páči tá vyšportovaná postava a venujem sa tomuto športu už 5 rokov. A nikdy som ako nesnímal o tom, že pôjdem na nejakú súťaž. Až teraz pred pol rokom, keď som sa dostal dopracovať k pánovi Jarabkovi, ten ma vlastne prihlásil na tú súťaž a vlastne získal som tú chuť súťažiť. Ísť ďalej. Peťo? Tak ja by som samozrejme tiež chcel pokračovať, ale treba povedať, že v tomto športe je ten prechod medzi juniorkou a mužou veľmi špecifický. To znamená, že tam treba minimálne, ja si myslím, ročné obdobie na zvýšenie tej svalovej hmoty, nabrať niečo a potom sa venovať ďalej súťaženiu, lebo prísť tam a súťažiť so 40-ročným chlapom, ktorý to robí celý život, je, ja si myslím, že nereálne. Samovražda. Tento šport sa na prvý pohľad javí ako taký individuálny, ale predsa len za tým športovcom, úspešným športovcom, ako napríklad aj za Adelou, je veľmi veľa ľudí, ktorí ju podporovali, takže dá sa povedať, že je to kolektívny šport?
No, kolektívny, tak individuálny je to skôr šport, samozrejme, čo sa týka športovcov, čo odvádzajú na tom pódiu, ale pokiaľ sa dá skolektivizovať alebo zosúľadiť nejakých pár ľudí okolo toho, čo sa týka buď sponzorstva, trenérstva, poradstva, poradenstva, takže je to veľmi dobré, akože, a hlavne my ako fitness, oddiel kulturistiky, fitness a tak ďalej, sme celý kolektív. Nerobím rozdiel, či Peter, Roman alebo Adela, naozaj ani sa to nesnažím niekoho vyzdvihovať, niekoho ponižovať a teda. Oni súťaž, oni sa nadrú ako hrom, či ona má tie už skôr tie úspechy. Takže stmelím je kolektív, aj ich teraz som bol rád, ešte by som bol niekomu, ale nenapadal, keď som nesúťažil tento rok. Takže aby sme boli taká veľmi dobrá partia. A keď sa utvorí tak, že aj to súťaženie, aj oni sa medzi sebou poradia, povedia si svoje chyby, alebo tá nedostatky, alebo aj svojom súkromnom živote, takže aj ten kolektív akože je také dobré zázemie, keď spolu všetci také akože sme. Aké sú vaše, končí sa teda rok 2010, aké máte ambície do toho budúceho roku? O Adele vieme, že teda ty sa chystáš obhajovať. Bola by som rada, keby som sa prebojovala na tú Európu. Prečo tak hovorí, že prebojovala na Európu? Je to ťažšie na tú Európu sa dostať ako na ten svet? Ten svet je v nejakých periodicitách. Tak uvidíme, aká bude konkurencia na majstrovstvách Slovenska. Určite... Nepoznáš tie baby? Nevieš to nejakým spôsobom odhadnúť? Určite sa chystá veľa dievčat. Tak uvidíme. Hádam sa to podarí. Ono je to ťažko, že má veľké šance. Ja by som chcel samozrejme, aby bola aj teda absolútna majsterka Európy, čo sú dosť rúbem vysoko, ale každý rok sa niekto ukáže nejaký nový talent z toho Slovenska a prekvapí veľmi, upúta rozhodcov a hneď sa môže stať, že je na miesto prvej, druhá. Akože, ale myslím si, že nemala by inda čancu, už neexistuje. Neexistuje. No a čo sa týka... Posledný tiež, rok v juniorkách to ukázať. Práve, že tam treba a zautočiť aj na ten svet, ale všetko predchádza nominácia, preteky. To není, že u niektorých športovcov, že bol majster sveta, bol majster Európy, automaticky ideš na druhý rok. Nie, idú nominačne. Opäť od začiatku. A teraz si prvá, ideš a aj to musí splnať podmienky. Keď nie, tak žiaľ Bohu, ide ďalšia. Takže vždy musíme ísť akože od znova a vylepšovať. Chalani to tiež to vedia, že čo ich čaká. Takže... A vy chalani teda, aké máte plány? Ja by som sa chcel zúčastniť súťaže na jar, čo bude majstrovstvo Slovenska. Zase v tej klasickej kulturistike potrebujem ešte nejak tú svalovú hmotu prибрať. Klasická kulturistika to je bez tých voľných zostáv alebo to je s voľnými zostávami, len je to výšková kategória vlastne. Podľa výšky. Takže máš tam plán nielen hádam súčasniť sa, ale aj no uvidíme, to už bude medzi mužmi, tak uvidíme, ako sa mi podarí pribrať dovtedy, nabrať nejakú tú svalovú hmotu a uvidíme. Ja budem ešte rozmýšľať veľmi tvrdo, keďže ma čaká trošku ťažší rok teraz, budem mať štátnice v škole, takže... Tam skoro zhodíš, ako priberieš. No, však to. A nie, mali sme ešte mala štátnice, takže takúto igelitku si dala Tatraník, horele čokoláda, tak sa učila Zuzka Sabová, takže nechudla. A pán Jarebok, vaše ambície sú aké? Čo sa týka mňa, alebo mojich športovcov? Nie. Takže ja by som si prijal naozaj, tí športovci moji, aby boli zdraví v prvom rade, lebo hovorím, to je Adela, všetci, ktorí idú svoj fitka, zapni si kabát, všetko, lebo ochore, že cesta späť niekedy aj 2 mesiace. Aj po súťaži. Dá do toho, dajme tomu 2000 eur, alebo koľko, a zistí sa, že nemôže ísť na súťaž, ide forma pred ženou. Ja by som bol, aby boli naozaj v prvom rade zdraví, aby sa nejaké tie korunky zohnali, aby sa im darilo aj Roman, možno budeme pomýšľať, však aj Peťo, na tú klasickú kulturistiku vidím, aké sú tam pretekári medzi mužmi. Poznám jedného, čo je reprezentant a som ich zrovnával. Ten Roman ho možno, že v niektorých častiach už aj poráža bije, takže už mal možnosť ísť aj za Adelou, ale sme to trochu stiahli, nech to nie na prvýkrát, aby tam nedostali nejaké kopanie zbytočne a potom bola hlava taká, že kažem na to. No takže... Aby sa im darilo, aby sa nám darilo aj celému kolektívu, celému fitness centru, čo im budeme strašne držať palce, no a závisí to. Ďalšiu súťaž neplánujete zorganizovať? Vy pravíte po každej z predkážou súťažou, že už nie je, no, posledný krát. Máme konferenciu a už som počul také šumy, že nemá kto robiť juniorov zase. Majstrovstvá republiky, zase kulturistiku juniorov. Neviem, zase to tých 5 dňazov strašne. Zahána to, ja som po 50 ľudoch
žebrem, ale len tých, čo poznám. Nikto ani nedá nič, nikto, koho nepoznám. Tak sa uvidí. Neviem, možno, že áno, možno, že nie. Ťažko, no. Pán Jarabek, Adela, Roman, Peťo, ja vám teda prajem, nech sa vám to všetko splní, čo ste si teda predsavzali. A milí diváci, posledná hodina H v tomto roku sa končí. Ja vám želám úspešný vstup do roku 2011. Dovidenia.